Ach, prečo? Prečo ma len museli rodičia vyhodiť z domu? Tak sa idem povoziť po ulici a pozrieť, či sa tu nič nedeje. Hej ty, čo tu len tak ležíš? Nevieš o tom, že ležanie na ulici je nezákonné a trestá sa za to veľká pokuta? Jaj, prepáčte mi to, pán policajt, len viete, rodičia ma vyhodili z domu. Tak si nájdi dáku prácu a neseď tu len tak. No viete, ale veď v tomto oblečení... Tak keď si nechceš nájsť prácu, chod si žebra pri henten mrakodrap. Pri henten? Áno, pri ten. Áno, policajt už idem. Čo to tu vidím? Odmena 1,5 milióna gem. Wow. Ale počkať, neviem, kde to mám hľadať. Tak to niekde pohľadám. 1,5 milióna gemov, 1,5 milióna gemov. Tak sa pozriem stade, tu je pekný výhľad. Čo to tu je? Parkour? Tak si to pozriem teda. To je on? To je on? Ale počkať, ako sa dostanem hore? Už som sa dostal hore. Hej, čo si mi hovoril? Jups. Že je mačka. Tak to celkom určite. Tomu neverím. Potom o mesiac neskôr. Jaj, tento život je super. Mám super dom. Mám super káru a môžem sa tu voziť po ulici sám. Nikto nie je taký bohatý ako ja. Život sa mi začal páčiť. Jaj. PS, návod není reálny. Slúži len pre video na pobavenie. Nemusíte to skúšať, nič vám to nedá.